Takže prvá otázka sa týka ako keby nejakého problému nedokonalosti mužov. A situácia je teda následovná. Muž dlhšie nereaguje na e-mail alebo skrátka na nejakú správu od ženy. A žena to vníma ako nerozhodnosť alebo určitú pohodlnosť toho muža vlastne zareagovať v nejakom rozumnom čase. Ale ten muž skrátka úprimne iba rozmýšľa, že čo vlastne odpíše, ako odpovie, alebo vlastne ako ďalej bude tú komunikáciu rozvíjať. No a moja teda otázka na teba, Sofia, je, že čo by si teda poradila, aby teda žena nebola demotivovaná týmto dlhým čakaním a aby vôbec teda k nejakému rozvinutiu nejakého priateľstva mohlo prísť. Mhm. Tak, ďakujem za otázku. Skúsim tak, že ide o to, aby aj tá žena sa necítila odmietnutá, takže aby muži mysleli na tomto na prvom mieste, že tá žena tiež niečo riskovala a aby jej to akoby tak, aby boli za to vlastne vďační teda tou správou, aby jej teda dali najavo, že si vážia, že teda odpísala, teda napísala. Tak preto by sa mohli podľa mňa hlavne snažiť. A potom asi by som ich potom chcela povzbudiť, že vlastne ten ich záujem o ženu alebo o ženy celkovo, že ten záujem byť vo vzťahu je vlastne vzácny a že akože za tú ženskú stránku poviem, že áno, že veď tie ženy na to čakajú a, a chcú to oceniť a že keď je muž aktívny, tak je to vlastne super. A tak treba sa vo všetkom v živote zlepšovať a učiť, takže tak im len tak vlastne prajem, že nech sa teda učíme, každý to, čo sa máme naučiť v živote, tak nech sú kľudne aktívni a radšej nech napíšu niečo možno vtipné, alebo nech sú takí úprimní, priami, že možno, aby nemali možno taký strach z tej správy, že čo teraz odpísať, tak ak je náhodou nejak nerozumejú, tak aby to možno nejak tak dali najavo, tak milo alebo vtipne skrátka ukázali nejakú tú svoju osobnosť, ktorú majú radi asi a asi Mhm. tak. Dobre, takže vlastne radíš, aby napísali čím skôr aspoň minimálne to, že rozmýšľajú nad nejakou Mhm, odpoveďou, ako čakať mhm, príliš dlho. mhm. Tak určite áno. A tak keďže nahrávame takýto podcast, keď už máme nejaký ten vzťah s Pánom Bohom, tak poviem, že teda modlitba, aby to ale nebola fráza, že keď možno nevedia odpovedať, tak možno je to taká výzva na tú modlitbu. Tak nech si to preberú s tým Pánom Bohom, že prečo sa im nedá odpovedať, že kde je ten háčik. Mhm. Tak možno tam je ten háčik, tam možno je ten pes zakopaný, že možno tú odpoveď potrebujú takto akože premodliť.